Takže zdravím všetkých drakov, všetkých dračce, dneska si tam ďalšiu videa. Zase toto premotivované intro, ja viem, ale každopádne. OG sledujúci si pamätajú určite... Napoj sa späť. Yeah. Si určite pamätajú sériu Magic Wars, ktorá bola samozrejme so Slivujicou, ktorý je tu zase po nejakém roku späť. Som tu späť. Nikto nešlo meno správ Slivujica. Každopádne, ako môžete vidieť, mal tu by s nami aj tretí človek, ale nefunguje mu to. Takže sme tu zatiaľ dvaja. A v druhom dieli, pozor, v druhom dieli budeme buď, príde buď tretí človek, alebo tretí aj štvrtý. Takže, tak, každopádne, keďže ide Halloween, alebo je Halloween, tak som tu prichystal ešte predtým v kreatíve, nebojte, nič som negivoval, takto pekne armor stand s tekvičkou, ktorú s nej budeme dávať. A Slivujica už to objavil. No, z čoho je podľa teba to vajíčko? Predstav, aby si sa pozrel. Neviem. Bet. Yes, yes. Sú to netopiery. Keďže to je také ikonické halloweenské. Máme tu netopierov. Tako. Dá si. Prečo mi to zmizlo? Dá si. Ja viem, čo som tam dával. Tedement. Haha, netopiere. Yes. A ty si prečo nevypil? Lebo nechcem zhoreť. Nerob! Ježo, nerob. Dobre, idem, ahoj. Takže, kto z vás si pamätá Magic Wars, tak vie, kto nie, tak nevie. Vysvetlím. Ide tu o to, že je to môj taký menší server, ktorý mi crashol a vtedy, čakajte, volá nám tretí member. Zdravím, ospravedlňujem sa vám, ale keď som vám hovoril, že mi volal ten Axiom, tak sa stal taký problém a to je, že som náhodou nevystúpil z hovoru a nenahral sa mi zvuk na točenie, takže skrátka, aby som vám vysvetlil, tak natiažili sme si nejaké veci. Môžeme sa pozrieť aj tuto do mojej pedne. Mám tu zo pár vecí. Stalo sa len to, že sme ťažili veci. Axiom je práve aktívny. A to som nechcel. Axiom je práve aktívny. Trošku sme si písali. No každopádne... Ťažili sme veci a nenahral sa mi zvuk, preto vám sem teraz hodím nejaký timelapsík s hudbou do pozadia, aby ste neprišli o nič a zároveň aby to netrvalo hodinu, pretože sme točili asi niečo okolo 25 minút alebo 30 minút, niečo okolo pol hoďky a za prvé by som to aj tak musel zostrihať. A za druhé, tým, že nemám nahratý zvuk, tak vám to aspoň hodím ako timelapse. Dúfam, že toto video si užijete. Aspoň tak, keď to dopadlo takto. No, každopádne, teraz nasleduje timelapse. A po tom timelapse sa vám ozvem ja sám so zvukom. A s tým, že bez Axioma a Slivovici, lebo Slivovica má pokazený internet, preto bol aj... Preto sme to vyriešili včera tak, že bol u mňa. A Axiom ten hra a nebola. Takže takto. A toto točím každopádne deň potom, ako som zistil, že sa stal ten fail. Čo znamená, včera sme točili prvý diel. Včera som to aj zistil, keď som si pozeral záznam, že sa to stalo. Tak dneska som zapol natáčanie a idem vám pustiť ten timelapse a potom sa vám ozvem späť.
Sme späť. Ešte pred kamerou som urobil len toľko, že som si vycraftil veci zo železa, dal double chestku. Axiom našiel túto kryštály, tak som si 5 naťažil. A zohnal meso. To je všetko, čo som urobil za kamerou. A ideme ďalej kopať. I guess. Alebo viete čo? Ideme to tu trošku preskúmať. Inak ešte pripomínam, že pokiaľ do konca novembra dáme 200 odberateľov, tak celý december daily content a plus pár prekvapení, hej? A to chcete. Takže určite zdieľajte kanál a by the way, stále ma 70% z vás neodoberá. Takže hoďte odber. Samozrejme pozabijeme nejaké ovečky a tak, lebo jedlo sa hodí. Ak vám príde môj hlas trošku iný, možno to tým, že som tak trošku prechladnutý, nachladnutý, alebo niečo z toho. Toto je môj obľúbený typ dreva, takže celkom som rád, že sa nachádzame v tomto biome, ale aj tak to budeme musieť vyrúbať, takže dreva bude dosť. Lebo na spavne budú iné veci ako stromy. Holy shit. Nerobinkaj. Nice, sneh. Sneh dobrý. Sneh je actually dosť dobrý. Možno tu som trošku menšie lagy, lebo sa to práve generuje svet. Takže ospravedlňujem sa. Pripomínam, pokiaľ máte nejaké rady alebo tipy, čo by sme mohli spraviť, kľudne píšte do komentárov. Ja ich čítam a zaujíma ma to. Lebo si tu určite mám v pláne budovať vesnicu alebo niečo také. Kráľovstvo, maybe. Takže určite píšte nejaké dobré nápady. V predložnom Magic Horse som začal robiť bunker, ale nedokončil som ho, lebo mi crashol server, alebo som to podal. Takže tak.
Skúšame toto. Wow. Tak tu je tie veľa vody. Dobre, zapíšem si súrenice. Minus 408, 84 a 128. Minus 408, 84 a minus 128. Minus 408, 84 minus 128. Jedno. Dobre, zapíšem si to niekam na papier, takže hneď som späť. OK, sme späť. Idem to tak, že odtiaľ to idem preč. A Axioma sa joinol naspäť, OK. Je noc, a to nie je dobré. Preto urobíme strih. OK, vypadlo mi natáčenie zrovna, keď som to išiel stopnúť. Ale to nevadí. Každopádne, urobil som len toľko, že som sa dostal naspäť domov. Čekal som Axiomovú tu. Axiomovú dieru. To znelo divne, ale nevadí. A to je všetko. Wow. Dobre. Teraz by som už išiel domov. Axiom sa za chvíľu asi pripojí. Neviem. Asi možno ani nie. No, každopádne, riešili sme, že pokiaľ dať... Každopádne v minulom let's play, respektíve v minulom zázname, to, čo ste videli ako... Neviem, jak sa to volá teraz. Neviem mi to napadnúť. Proste to, čo ste videli, jak... To, kde nebol zvuk, ten záznam. Tak sme tam riešili, že pokiaľ Axiom dosiahne 50 subs na jeho kanáli, ktorý máte v popise, tak z tohto servera bude točiť aj on. Možno, ale asi hej. To znamená, že pokiaľ chcete vidieť aj jeho pohľad, tak určite choďte na kanál a hoďte sub. Dobre. Už viem, kam sme chceli sem. Yes, toto sú tie kryštále, čo som hovoril, že ak si ho našiel. Teraz idem ďalej. Pre tento diel by to asi bolo všetko. Vidíme ešte hore, teda porobíme možno pár vecí. Ale pre tento diel by to pomaly už bolo všetko. Lebo už točíme predsa len pár minút. Ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom dieli. Dúfam, že budete chcieť ďalší diel. Neviem, kedy toto video vyjde, ale posnažím sa, aby vyšlo v nedeľu alebo v pondelok. Ak neskôr, tak sa ospravedlňujem. Každopádne, hovorím, píšte hociaké rady. A tak. Čakaj, neviem, hore či dole? Come on. Hore idem, dúfam. Hej. Takže
majte sa pekne a zatiaľ ahoj.